Hong Chang a Cherry Granticate ako postaví Jinx a Arkatsuna z League of Legends. A je to hra. A zaujímavosti sú nepovinné. A je to duo prekrásnych, no nebezpečných slečien, ktoré sa neboja ušpiniť si svoje azurové vlasy od krvi ich nepriateľov. Ja mám jednu otázku. Ten žraločí, alebo tá žraločia zbraň strieľa žraloky? Nie. O sebie? Nie, sexy rakietky. Na to neviem reagovať. Sexy rakietky sú žraločie zbrane. A to robí čo? To strieľa. Náboje. Žiadne žraloky? A čo je to? Prestan s tou fóbiou. Taká svietiaca pištolka a je to dosť OP. Nehovoríš? Vôbec nehovoríš? Ona iba... To je súčasťou tej postavy. To je jej charakteristika. Ona iba mešuje... Komunikuješ cez toto? Mne to myslí, dámy a pánové. Mne to myslí. A hrá to hudbu? Si ezoterická víla? Ona je popová jagodová. Ako by si charakterizovala svoju kolegyňu cosplayeristku? No tak hodí sa na supportenie, pretože je ticho a nebrble do toho. Čiže tak akurát. Vy dve si asi rozumiete, že? Je dobré. Aj tie postavy si rozumiem? Ja myslím, že hej, tak ako je to, jak už som hovorila, dosť OP. Čo to je to? Opäť? Aha, nech sa vedieť, dobre. Nech sa vedieť. OK, tak my by sme možno poprosili krásne dámy, aby sa išli ešte postaviť pred našich fotografov. Zamešľú tie batony. A aby sa ukázali našim návštevníkom. Nech zamešľú batony. Páčky, dobre to. Nie s páčkami. Nie s páčkami. Takže to máme teda cosplayerské číslo 14, Hong Chang a Cherry ako Grand Picket, a pri tom sú to Jinx a Arkatsuna z League of Legends. Majú krásne modré vlasy. Až veľká.